Koučovanie, líderstvo, firemná kultúra, profesionálny rozvoj. Takto všetko sú pomerne moderné termíny. Niečo o nich vieme, no a niečo sa dozvieme práve teraz. Pozmeme vás na SAkonferenciu. Dobrý deň. A to Katarína Ožvoldová, koučka, lektorka a spoluorganizátorka. Vitajte. Ďakujem pekne, dobrý deň. Hneď som rozmýšľal, že SAkonferencia, že čo je na tomto najdôležitejšie, a to je vlastne tá skratka na začiatku SAKO. A zároveň vidíme, že je to 20 rokov, čiže Slovenská asociácia koučov. Áno, je to vlastne spojenie s tou konferenciou. V názve sme využili SAKO, že sa nám končí na KO, Slovenská asociácia koučov. A zároveň oslavujeme 20 rokov existencie tejto asociácie. No, skúsme si povedať, ak niekto prespal posledných 20 rokov, čo to vlastne je? Čo znamená coaching? Kto je coachom? Kto je lektorom? Coaching je vlastne partnerský proces, v ktorom či už coach individuálne s jednotlivcom alebo vlastne v nejakom tímovom procese s tímom pomáha k rastu, či už osobnostnému, profesionálnemu, nachádzaniu riešení, rozvíjaniu tých tímov a vlastne aj možno, že v nejakom kreatívnom procese hľadania nového pôsobenia na trhu, nových riešení a nejakého celkového rozvoja aj firmy alebo firemnej kultúry. Čiže nemáme to vnímať ako nejaké iné pomenovanie pre moderného šéfa firmy. To je úplne iná pozícia. Je iná. V tom koučovaní máme niekoľko tých spôsobov. Buď môže byť externý coach, ktorý vlastne do firmy nepatrí, ale prichádza vlastne pomôcť s tým procesom koučovania. Alebo už niektoré firmy v súčasnosti majú aj interných koučov, ktorí sú zamestnancami, majú aj inú agendu, ale vlastne vytvárajú pre jednotlivcov priestor, že môžu prísť na to koučovanie. Ale zároveň aj líder si môže osvojiť ten koučovací štýl vedenia ľudí. To znamená, že formu nejakého rozhovoru alebo spôsobu vedenia rozhovoru s ľuďmi a celkovo vedenia tých tímov, ktorý je špecificky pre ten coaching. Čiže ak vás dobre počúvam, koučovanie nie je o udeľovaní nejakých príkazov, ale skôr o rozhovoroch? Je skôr o prenechaní zodpovednosti aj iným ľuďom, že v takom tom tradičnom ponímaní manažera alebo lídera máme predstavu, že ten by mal všetko už vedieť, mal by udávať ten smer, mal by stále rozhodovať a mal by byť on, ktorý vlastne stojí za všetkým. Ale tým, jak sa tá doba zrýchluje a jak sú tie problémy komplexné v dnešnom svete, nie je to vždy úplne možné, aby to tá jedna osoba dokázala. Takže v tom koučovaní je to o tom, aby zapájal aj tých ďalších ľudí v tíme, aby im prenechal zodpovednosť, aby sa s ním rozprával spôsobom, kedy aj oni môžu prinášať nápady, prichádzať s riešeniami z tej svojej vlastnej expertízy. Často majú veľmi veľa informácií, ktoré môžu využiť a priniesť do toho, aby sa urobili tie správne rozhodnutia alebo nejakým spôsobom sa tá firma uberala. Rozmýšľam, či je slovenský svet dostatočne pripravený na takéto tie modernejšie formy riadenia a zmeny. Spolupracujú slovenské firmy? Ako ktoré? Niektoré firmy už majú zavedených aj vlastne tých interných koučov alebo teda budujú koučovaciu kultúru. Máme príklady takých firiem aj na Slovensku. A potom sú firmy, ktoré ešte sa s tým buď len oťukávajú, alebo sa ešte tak držia v úzadí. Ale čo sme si vlastne všimli z toho zavádzania coachingu vo firmách, nie je to vždy len o nejakom veľkej zmene kultúry, že teraz prídeme a celé to meníme, ale aby tam bol coachovací štýl. Často závaží práve ten spôsob komunikácie, ktorý sa tí ľudia môžu učiť a môžu si ho osvojiť bez ohľadu na to, či to teraz nazývajú nejakým veľkým coachovaním alebo coachovacím procesom. Ale v zásade je to o tom počúvať sa vzájomne, klasť si otázky, pomôcť si prísť na tie riešenia spoločne a vlastne vytvárať možno, že nejaký ten priestor, že aby sme sa počúvali a rozumeli. Teraz hovoríme vlastne aj o tom, že tá firma mení svoju firemnú kultúru, ak prechádza cez ten koučovací proces. Áno, buď ju môže meniť nenápadne, že vlastne príde nejaký nadšenec 1, 2 a začnú meniť ten spôsob komunikácie vo firme. Alebo môže meniť aj trošku ako keby s tým zámerom, že chceme mať viac tú koučovaciu kultúru a chceme viacej to. Rozmýšľam, že ktorá firma si to objedná, keď chce zmeniť nejak svoju budúcnosť, chce expandovať, chce sa nejakým radikálnym spôsobom zmeniť, vtedy hľadá aj ľudí, ktorí to dokážu nakopnúť tak zvnútra?
Áno, že v zásade buď nájde medzi tými svojimi ľuďmi takých, ktorí sú preto aj nadšení, zapálení a môžu prípadne si urobiť aj ten koučovací výcvik, pretože je to vlastne profesia, koučovanie a má nejaké štandardy a je potrebné mať nejaké patričné vzdelanie k tomu. Alebo môže takých ľudí vyslovene hľadať, že už hľadá ľudí, ktorí už majú to koučovacie vzdelanie. Ja som v minulosti pracovala v takej firme, kde sme vyslovene hľadali ľudí, ktorí už boli koučami, a sme ich prizývali teda k tomu, čo sme tvorili v tej firme a stávali sa zamestnancami v tej firme. Dobre, a vy idete pomôcť zamestnancom. Kto je taký, že ideálny objekt, komu pomôžete? Taký, že už človek, ktorý má niečo za sebou, zároveň sa cíti trochu vyžmýkaný, vyničený, vyhorený a jeho dokážete nakopnúť vlastne tým štýlom? Môže byť, že ľudia, ktorí vlastne sú už v tom štádiu nejakého vyhorenia, tak veľmi často majú toho veľa, alebo sú pod nejakým tlakom a nevedia si možno niekedy určite priority, alebo nedokážu si upratať tej svojej agende, alebo sa rozhodnúť, čo je to najdôležitejšie. A v tom rozhovore koučovacom vlastne prichádzajú na to, že čo je možno to najdôležitejšie, čo možno môžeme aj pustiť a nemusíme sa tomu venovať, alebo ako zmeniť ten systém svojho fungovania, systém práce, alebo čo musí byť v tom prostredí firemnom aj zmenené na to, aby ten človek tam mohol lepšie performovať, lepšie fungovať. A vlastne si na to prichádza v tom rozhovore a môže tie veci následne meniť. Možno dôležité je pre tú firmu, že si zachová svoj taký, že personálny stav, že to nemusí riešiť vyhoretého človeka tým, že ho pošle preč, ale dá mu druhú šancu, nakopne ho. Často je to pre tie firmy aj výhodnejšie aj z ekonomického hľadiska, lebo nájsť nového zamestnanca je ťažšie ako udržať si toho existujúceho, plus ten človek už má know-how, vie, ako veci fungujú, ak je v seniornejšej role, tak asi aj robí mnohé veci dobre. Takže tá firma si chce udržať toho existujúceho zamestnanca a takže môže to mať aj tie ekonomické výhody. Plus prieskumy ukazujú, že ľudia, alebo firmy, ktoré ponúkajú zamestnancom ten coaching a ako benefity napríklad aj, tak majú vyššiu angažovanosť aj o 60% ľudí v tíme a tak ďalej. Čiže rastie aj tá angažovanosť ľudí. Poďme na tú konferenciu. Znamená, že sú trendy aj v tom coachingu a v tom manažovaní ľudí, že aj tam sa mení vlastne postup a to sa naučia na tej konferencii? Na konferenciu prinášame vlastne dva také sledy tým, že oslavujeme to 20. výročie, tak to primárne firemné prostredie, lídri, HRisti a potom aj koučovia, ktorí sa chcú viacej v tých trendoch rozvíjať. A v podstate to, čo tam prinášame, je pohľad na to, že aká je úloha toho aktuálneho lídra, s čím sa musí vysporiadať, emocionálna inteligencia na pracovisku, tímový coaching a zároveň sa dotýkame aj tých trendov, ako je umelá inteligencia, pretože aj v nej už sú hlasy, že možno nahradí aj coachov a podobne, takže sa úplne nevyhýbame a pozeráme sa na to, že kde je užitočná a kde už nie a čo je tá výhoda toho coachovania. Rozmýšľam, že možno tá konferencia je ideálny priestor na to, aby aj coachovia boli trošku coachovaní. Áno, máme tam aj coachovaciu zónu, takže jednak aj coachovia môžu využiť, ale aj tí ľudia z firemného prostredia, ktorí napríklad ešte o coachingu nič nevedia, tak môžu si tam v takej ochutnávke niekoľko minútovej vyskúšať ten coaching na svojej vlastnej koži. Dobre, posledná otázka. Viem, že to bude v Bratislave. Pripomenieme dátum, zvyšok si ľudia už potom nájdu na vašich V Bratislave sociálnych sieťach. 18.3. Dobre, to bude sa konferencia a stretnem sa tam aj s vami, Katarínou Ožvoldovou. Ďakujem, že ste boli s nami. Ďakujem za rozhovor.